Ďalšie automatické funkcie, ako napríklad otváranie, zatváranie žalúzií, zavlažovanie a podobne, môžu byť naviazané na tzv. Astronomický čas. Ten si však musíme najprv zaeditovať ešte cez hlavné menu nástroje, položka vybrať miesto astronomického času, vyberieme si svetadiel, krajinu, napríklad mesto Poprad, dáme OK. Tým pádom Domintel vie, kedy v Poprade slnko zapadá, kedy slnko vychádza, tieto hodnoty dennodenne mení a takto je zadefinované svítanie a súmrak, pričom Domintel si takto vytvoril v podstate systémovú premennú, s ktorou môžeme ďalej operovať. Takže napríklad vytvoríme si astronomickú funkciu, napríklad odclonenie žalúzií, spálňa, dajme tomu všetky dni, ponecháme treba na svítaní, OK, chytíme žalúzie, spálňa, potiahnem, pustím, dám funkciu pulzné odclonenie. Ak chcem napríklad 45 stupňov, tak je to približne 600 milisekúnd. Dám počet pulzov 1. Takže jedným krokom v priebehu 600 milisekúnd sa nám na svítaní odclonia žalúzie v spálni. OK. Takisto môžeme si pridať ešte ďalšiu astronomickú funkciu, napríklad zatvorenie všetkých žalúzií, dáme si to na súmraku, OK, a dáme tam napríklad všetky žalúzie okrem dverí, chytím, potiahnem, pustím, nastavíme čas, minútu, zatvárať, OK, a tú dverovú žalúziu v spálni, ktorú v tejto skupine nemáme, tak tu si naprogramujeme samostatne, čiže vytvoríme si časovanú akciu astronomickú, opäť dáme sumrak, dáme oneskorenie, čiže napríklad 20 minút, všetky dni, OK. Pomenujeme si túto akciu, čiže zatvorenie žalúzií dvere, OK. No a príslušnú žalúziu chytím, potiahnem, pustím, dám zatvárať 1 minútu, OK. Hotovo. To znamená, že sme si vytvorili na súmraku akciu, kedy všetky žalúzie okrem dverí sa nám zatvoria a následne s oneskorením 20 minút, aby užívateľ neostal vonku vymknutý, sa zatvorí žalúzia spálňová na dverách.